Hľadáš povolanie, v ktorom môžeš byť každodenne užitočný a priamo pomáhať ľuďom? Štúdium sociálnej práce na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave a jej detašovaných pracoviskách je pre teba tou správnou voľbou. Ide o profesiu, ktorá spája ľudskosť, empatiu a odborné znalosti, aby pomohla zlepšiť životy jednotlivcom, rodinám a komunitám. Buď hlasom tých, ktorí ťa potrebujú. Študuj sociálnu prácu. Tvoja empatia, naša misia. Pridaj sa k nám. Pomáhaj, inšpiruj, zmeň budúcnosť. Sociálna práca, povolanie srdca a odvahy. Ako sociálny pracovník budeš pomáhať ľuďom prekonávať ich životné prekážky, podporovať ich v náročných situáciách a posilňovať ich schopnosť zvládnuť životné výzvy. Tvoj vplyv bude mať priamy a dlhodobý dopad na kvalitu života ľudí. Pomáhaj tým, ktorí potrebujú druhú šancu. Pripoj sa k nám, vyber si štúdium sociálnej práce. Staň sa odborníkom, ktorý pomáha budovať lepší svet. Spolu môžeme zmeniť životy všetkým, ktorí to potrebujú.